som Adam Grexa a dnes vás prevediem 5. ročníkom Grand Tasting eventu v Bratislave, kde sme opäť posunuli hranice zážitkovej degustácie vín. V nasledujúcich 10 minútach vám porozprávam, ako som tento večer pripravil, ktoré unikátne fľaše sme ponúkli, aké kulinárske skvosty doplnil tasting a prečo je tento event považovaný za vrchol verejných vinárskych zážitkov na Slovensku. Začiatkom júna sme sa zišli v štýlovom prostredí Bistritz Restaurant, kde sa Grand Tasting Event tentokrát výnimočne konal. Ako som už v minulosti spomínal, moja vízia vždy spočíva v tom, aby sme hosťom priniesli niečo, čo bežne v segmente verejných degustácií nenájdu. Vína s medzinárodnými oceneniami, často ťažko dostupné a v tých najlepších ročníkoch. Tento raz sme zvolili taliansku tému, lebo talianská vinárska tradícia je extrémne bohatá a dovoluje nám predstaviť najvyššiu triedu od severu až po juh krajiny. Elegantné priestory Bistritz Restaurant poskytli ideálnu kulisu. Presné osvetlenie, čisté línie interiéru a dostatok miesta pre pohyb medzi stolmi vytvorili nádhernú intímnu atmosféru, v ktorej sa každý host cítil výnimočne. Už pri vstupe som privítal 64 nadšených hostí, ktorí vedeli, že ich čaká degustácia v rukách profesionála a ja som im to chcel dokázať na 100%. Tematicky sme sa sústredili na taliansku exkluzivitu. Nechcel som ohraničiť výber len na jednu oblasť, preto som vybral producentov z Piedmontu, Toskánska a aj zo Sicílie. Sever proti juhu. Každé víno malo svoj príbeh. Vína od vinárstva Gaja, Paruso, Jerman a Ida nielen preukázali pečať kvality, ale aj dedičstvo regiónu. Predtým, než sa pustíme do rozhovoru, chcem ti len povedať, že celé toto video od natáčania cez strih až po vydanie vzniklo vďaka Envy Studio. Oni sa postarali doslova o všetko. Technika, režia, zvuk, video, postprodukcia a všetko ostatné. Ak chceš aj ty vytvoriť svoj podcast, talkshow alebo akýkoľvek profi obsah, Envy Studio ti to celé pripraví od A po Z. Kontaktuj ich cez Instagram alebo klikni na link v popise. A teraz späť k reportáži. Hlavnou myšlienkou bolo, aby si hostia uvedomili rozdiel medzi bežným trhom a tým najvyšším vinárskym levelom. Medzi prvými fľašami som privítal nevšedné šumivé víno z hrozna Nebbiolo od značky Paruso. Jeho jemné perlenie a komplexné tóny červeného bobulového ovocia dokázali priamo otvoriť chuťové poháriky každému hostovi. Druhým prekvapením bola obrovská 6-litrová fľaša Vintage Tunina ročníka 2015 od vinárstva Jerman. Symbol extravagancie, ktorý sa len tak nevidí a kvalita vína zodpovedala svojej veľkosti. Nasledujúce pozvanie k stolu patrilo novej hviezde sicilskej scény, vinárstvu Ida, ktorá svoju bielu a červenú varietu prezentovala v dokonalých pomeroch kyselín, mineralosti a ovocnej sviežosti. Všetky tieto exkluzívne kúsky som starostlivo zaraďoval do poradia degustácie, aby bol zážitok organický, od šumivého uvítania cez ľahšie biele, ľahšie červené až po hutné, ikonické špeciality. Vrcholom večera bolo trio ikonických vín, ktoré som predstavil nakoniec. Najprv Gaja Barbaresco 2018 Late Release. Elegantné víno z Piedmontu so silnou štruktúrou, jemnými taninmi a nesmierne dlhou dochuťou. Potom legendárna Sassicaia 2016, ohodnotená 3 perfektnými 100/100 bodmi od prestížnych kritikov, ktorá mala zamatovú textúru, bylinkovú chuť a pozoruhodnú vyváženosť s nekonečnou dochuťou. No a na záver Barolo z roku 1967,
ktoré prekvapilo intenzívnou ovocnou eleganciou, zrelými taninmi a prekvapivo živým charakterom. Degustáciu som sprevádzal detailným opisom každého vína, pestovateľské podmienky, vinifikácia, príbeh ročníka, fluidita v pohári a tipy na ideálne párovanie. Hosťom som tiež zdôraznil, že takéto vzácne ročníky si vyžadujú špecifické skladovanie, správnu teplotu a preto sme všetky vzorky podávali pri presných teplotách. Víno je umenie, ale k dokonalému zážitku patrí jedlo. O kulinársky zážitok sa postaral šéfkuchár Peťo Gogal, ktorý nedávno získal ocenenia od Falstaffu a Gaumilov. Jeho menu zahŕňalo mušle svätého Jakuba so šlahačkovým dressingom z citrusov, perličku pripravenú sous vide so sladkokyslým glazovaným špenátom a nakoniec telaciu kotletu na rozmaríne s lesnými hubami. Každý chod som uvádzal stručným pairingovým komentárom, aby hostia vedeli, prečo práve táto kombinácia počiarkla charakter vína. Atmosféru podujatia dotvorilo legendárne hudobné trio Marian Grexa, Henry Todd a Laci Kováč. Ich energické vystúpenie, perfektne načasované momenty rocku a jazzu priniesli dynamiku a umožnili hosťom striedať degustáciu s tancom. Tento balans vkusu a zábavy je presne tým, čo robí Grand Tasting Event výnimočným. Na záver večera som s hrdosťou sledoval úsmevy a nadšené diskusie, ktoré sa odtedy šíria medzi pozvanými a ďalej. Celkovo sa eventu zúčastnilo 64 hostí, čo je pre mňa potvrdením, že sme na správnej ceste. Každý z nich odchádzal s pocitom, že ochutnal to najlepšie z talianskej vinárskej elity a už teraz si plánuje zabezpečiť vstupenky na ďalší ročník. Naša ďalšia degustácia sa uskutoční 24. septembra opäť v Bystric Restaurant. Ak chcete zažiť rovnakú úroveň exkluzivity, rezervujte si svoje miesto včas. Teším sa na vás a verím, že v nasledujúcom ročníku opäť posunieme hranice zážitkovej degustácie vín.